Nazdar, čo si ma nepamätáš. Agentúra Topfest vám prináša jedinečné spojenie skupín Horký žeslíže a Tři sestry. Nenechajte si újsť show pumpujúcu československú krv exkluzívne len na troch koncertoch Bratia a sestry Tour 8. októbra v Košiciach, 9. v Poprade a 10. októbra v Bratislave. Podujatie podporili hosťom Bratia a sestry Tour je skupina Bižutériér. Vstupenky v sieti Ticketportál, Žijeme hudbou.sk a Predpredaj.sk.